Máme tu ďalší produkt na vyskúšanie. Tentokrát je to táto nočná kolagénová maska od Medicube. Určite ste o nej už počuli. Táto maska sa stala veľmi virálnou. Hlavne kvôli tomu, že táto maska vám za noc zmení pleť. Ale aby ste mi uverili, poďme si ju spoločne vyskúšať. Táto maska má gélovú textúru, ktorou si obalíš celú tvár. Vytvorí taký jemný ochranný film, ktorý počas noci pomáha pleti regenerovať a udržať hydratáciu. Obsahuje kolagén, kyselinu hyaluronovú, niacinamid aj ceramidy. Stačí naniesť mierne množstvo gélu na vyčistenú pleť. Masku nechaj pôsobiť cez celú noc, nebudeš ju na sebe vôbec cítiť vermi a o chvíľu uvidíte výsledok. A takto som sa ráno zobudila. Masku stačí ráno len jemne stiahnuť a pleť je fresh a hydratovaná. Túto masku nájdeš na stránke kablum.sk.